Vo firme Bosch je každý zamestnanec boss. Slogan Like a Bosch zrejme poznáte z reklamných kampaní. Sensor tech like a Bosch. Glasses show like a Bosch. Where to go like a Bosch. Cut precise like a Bosch. Lawn so nice like a Bosch. Svoje miesto si však našiel aj v rámci employer brandingu a v jemne rozšírenej podobe Work Like a Bosch predstavuje EVP tagline značky zamestnávateľa. EVP tagline Work Like a Bosch stavia na prísľube rastu, flexibility, tímovosti a inovácií, pričom každého zo svojich zamestnancov vedie k tomu, aby uvažoval ako pravý líder. Táto filozofia súčasne podnecuje ľudí k vzájomnej motivácii a zodpovednosti, čím priamo vplýva aj na udržateľnosť a lepšiu budúcnosť. Dôkazom toho je nadácia Roberta Boscha, ktorá je už viac ako 60 rokov aktívna v oblastiach zdravotníctva, vzdelávania, klimatickej zmeny a ďalších globálnych otázok. Spoločnosť Bosch koná skutočne ako boss, ktorému záleží na každom členovi jeho tímu. Prepracovaný systém hodnôt preto reálne pretavuje do súboru zamestnaneckých benefitov. Bol to práve Robert Bosch, ktorý v roku 1931 povedal: neplatím dobré mzdy, pretože mám veľa peňazí, mám veľa peňazí, pretože platím dobré mzdy. Spoločnosť Bosch ponúka atraktívne finančné ohodnotenie, ktoré zohľadňuje individuálne výsledky a odbornosť zamestnancov. Okrem toho, že odmeny zahŕňajú bonusy na základe výkonnosti spoločnosti, majú zamestnanci prístup k exkluzívnym zľavám na produkty Bosch, ako aj portálom s výhodnými ponukami z rôznych obchodov. Profesionálny rozvoj zamestnancov je pre Bosch zásadnou prioritou. Zamestnanci majú prístup k širokej škále bezplatných školení a online kurzov. Rozmanitosť úloh, tímov a projektov umožňuje kariérny rast na rôznych úrovniach. Študentom stredných a vysokých škôl ponúka stážové programy na získanie prvých pracovných skúseností. Absolventi môžu vstúpiť do Junior Managers programu alebo Graduate Specialist programu, kde rozvíjajú svoje odborné a líderské schopnosti. Profesionáli sa môžu podieľať na inovatívnych riešeniach v oblastiach ako je Internet of Things alebo e-mobilita. Koncept Work-Life Balance podporuje Bosch flexibilným prístupom k práci, ktorý umožňuje zamestnancom kombinovať prácu v kancelárii a na diaľku, pričom ponúka rôzne formy flexibility, ako zdieľanie pracovných miest, flexibilné zmeny, práca na čiastočný úväzok, sabatikál a platené voľno. Pre rodičov a opatrovateľov poskytuje flexibilný pracovný čas a v mnohých krajinách aj možnosť plateného voľna. Súčasne pre svojich zamestnancov oporou aj pri presťahovaní sa do iného regiónu či lokality. Zdravie a pohoda zamestnancov je v Bosch tiež dôležitou prioritou. Preto ponúka rôzne iniciatívy na podporu fyzického a duševného zdravia a organizuje kurzy na podporu aktívneho životného štýlu a vyváženého pracovného tempa. No a ak ešte stále nie ste presvedčení, že Bosch je zamestnávateľ ako boss, tak vás možno presvedčí tento parádny merch.